Ako dávno sme zastali. Teraz aj do roboty, ja. Ešte týždeň. Dobre, ale teda fotografovali ja budem. Očká, čo ti svietia, vitaj, jari kvieťa. Velebím matky a ich náruč teplú, tento kocerec, keď šťastie ozýva sa, že človek, tvorca, narodil sa zasa. Ó, vitaj, jari kvieťa, syn, dcéra, rozkvitnutá krása. Hoď dneska iba pukom zdá sa, však plným kvetom bude. A pôjde za svetlom, za šťastím ľudským, za zelenou horou, nebom belasým, za rozkvitnutou lúkou. Nuž, vitaj, jari kvieťa, púgletných nádejí, tie oči, čo ti svietia, nesľadia do dejín na prahu stojac, ale k ríši nám túžiac. Velebím matky a ich náruč teplú, ten toľko srdc, keď šťastie ozýva sa, že človek slávy narodil sa zasa. Vážený pán poslanec, dovoľte mi, aby som vám predstavila tu prítomných rodičov. Otecko Štefan Valach, mamička Zuzana Denníková, ktorí zo sprievodu uvítacích rodičov Ľuboša Sílera a Andrej Dančovej priniesli svoje dieťa na dnešný slávnostný akt, aby sme ho prijali do Zväzku občanov Slovenskej republiky a zapísali do pamätnej knihy Mestského úradu v Želiezovciach menom Natália. Na žiadosť rodičov vás žiadam, aby ste previedli slávnostný akt. Vážení rodičia, uvítací rodičia, vážení hostia, narodil sa človek. Aj keď dáva seba vedieť zatiaľ iba sladkým spánkom alebo plačom, je tu medzi nami a treba s ním rátať. Je to bezbranná a zároveň najprísnejšia miera našej ľudskosti, pokoty a schopnosti nie len prijímať, ale predovšetkým dávať. Toto drobné dieťa, vládca našich myšlienok, srdc a neraz aj neprespaných nocí nám nič neodpustí. Raz neskôršie prehodnotí každý náš terajší skutok a štedro sa odmení alebo udelí
však dobrých odmien bolo vždy najviac, to by sme si všetci vedeli. Narodil sa človek, najcennejší poklad. Spolu s vami prežívame radosť a šťastie z naplnenia vašej lásky. Stali ste sa matkou a otcom. O nejaký čas toto zázračné oslovenie zažijeme z úst vám najdražším a najvzácnejším. Obklopený blaženosťou a dojatím si spomeniete vtedy možno na tých, ktorí vykladajú aj vás. Na mamičkinu láskovú tvár, ruky na vašom čierku, rozpálené od hojnosti. Na upokojujúce slova pri zrodnej bolesti. Na rozprávku či peknú spánku. Na otecovú dlaň, na jeho múdre rady do života. Nájdete si v sebe všetkú lásku a nehu, s ktorou ste sa v živote stretli a znáte. Nech sa mu prie vaše dieťa, keď sa zrazu pustí z stoličky a urobí vlastný prvý krok. Takže narodil sa človek. Pribudlo ďalšie ohnívko v reťazci ľudského rodu. Urobte všetko preto, aby to bolo mocné a citlivé ohnívko. Aby vedelo priložiť ruku a k práci, či prihovoriť sa úsmevom tým, ktorý to budú potrebovať. Neraz sa bude musieť v živote rozhodnúť, kam sa pridať. Čomu povedať áno a čomu povedať nie. Veríme, že predovšetkým vašou zásluhou budú vždy jeho rozhodnutia správne a spôsobia radosť jemu samému. Vám, rodičom, ale aj okruhu jeho najbližší, nám všetkým, to naozaj zo srdca prajeme. Vy, mamička, buďte hrdá na svoje materstvo, na tento najkrajší dar ľudskej lásky a prírody, na ódu večného kolobehu života. Vy, otecko, buďte hrdí na svoje otcovstvo a buďte ešte mocnejšou oporou svojej manželke a dieťaťu. A ty, dieťatko, vítaj. Vítaj medzi nami. Tvoji rodičia aj všetci najbližší urobia všetko preto, aby si bolo šťastné a spokojné. A zle by som mohol doplniť slovíčko, ale ja si páči. Milá dcerka, prianie tvojich rodičov bolo, aby si obdržalo meno Natália. Týmto menom ťa bude volať tvoja mamička, tvoj otecko, príbuzný i ostatní známi. Buď radosťou a šťastím tvojich rodičov a rozkvitaj pod ich láskavým dohľadom v ten najkrajší ľudský kvet. Milí, uvítati rodičia. Pri tejto slavnostnej príležitosti i vy sa svojím sľubom zavezujete, že sa budete všestranne starať o výchovu tohto malého dieťatka. Prajem vám, aby vás za vašu lásku toto malé dieťatko vždy obklopilo úctou a taktiež láskou. Vážení rodičia, uvítati rodičia, pri tejto dnešnej slavnosti zapisujeme vaše dieťa do pamätnej knihy Mestského úradu v Železovciach, kde je zahrnutý aj váš sľub. Žiadam, aby ste povstaním vypočuli slávnostný sľub a slovom sľubujeme a vašimi podpismi potvrdili, že tento sľub aj splníte. Zápis dieťaťa 10. decembra 2011. Natália Valachová, narodená 30. septembra 2011. Rodičia Štefan Valach a Zuzana Beníková. Uvítací rodičia Siller a Andrea Dančová. Motto. Dieťa je najkrajším darom života. Podpísaní rodičia a uvítací rodičia sľubujeme, že z našej dcérky vychováme čestnú a svedomitú občianku nášho mesta. Super.
Týmto sa naša slavnosť skončila. Ďakujem vám za vašu pozornosť.